No. Spustená digitalizácia. Užite. Čekaj, bo ja stále nevidím nič na obrazovke, co sa deje. A spadne mu kočík, jaj. Mama, ty na bok. Polámeš mu kočík. Mamo, ísť na bok, bo jak spadnem s počítačom 50 000 ľudstv. Čekaj, prči, nebude vidno ten, nie? Traktor mu. Čekaj, bo nevidím. Muž zastavuje obraz, náš, a nevidím, či berem traktor. Tak. No Sebastian, ale on už videl počítať. To zastavený obraz. Nefotila. Nevidím na obrazovku. Nevidím, co vidím. Malin, co sa tam deje? No už vidno ho tam. Ono ide obraz, točí vás, len to nevidno. Čo? Tá rýchlosť zasekuje. Hej. Stámať sa musíš obrátiť, keď chceš kameru a stámať musíš ísť tu. Mamo, ohni, zavádzaš nám. Dobre, ja nie som šíro. Míša, veď mi ide, nezašedli. Čekaj. Nie, po spadne. Som spadne. Zo zadku Čekaj, bo opity za chvíľu. nevidím, či vidím traktor. Vidím traktor, teraz dobre vidím. Tak. Však tá nemôže oddať samoho. Ja ho dávala mu takú šec, a ty máš takú Ale maňa. kuzu daži samoho, no tak, že ho budeš trímať. Tidi! Uznáš, že ma za toto uľatí. Sebastian! Nevidím, či dobre vidím. Čakaj, dám ho samoho. Daj samoho šedni a počuť ho. Daj zo zadu ho uľatí. Slavo, ale vieš ten kočík a daj head, bo nemôžem ísť dozadu. No. Tak. No, poď takhle pakorbať. No, páne, a ty ho Vidno, uľapá vidno. A ona ešte odtríme sám. Jej, pali jak zná. Oliš, Znáš, jak ja ho blízkočka. dávala na motorku. Juj, moju krásne, neviruješ šedec. Aspetta, Romana. Sebastian! Poď, poď, poď. Hore, lei hore ho fatti, daj. Čurky, u njemu už trive bolam, Aj tak abiš. z boku, keby ho še dala, on še ne otočí. Abiš, môj ocet mal, ale už mám i ja. No už videl kameru. Krásne mojo. Čekaj, nevidím, či ho Dobre, dobre, vidím. že ho patrí do kamery. Vyjde, Roman. Čekaj. A skoro ho daj. Musím na ono. Jej. Ole, na idne. Pomaly, pomaly. Po balky, neboj, že... Nevidím, či ho vidím. Hej, vidím ho. Viruje ešte uľuje nožku, už pada. Poď, nechce puštiť, Dalej ho daj. Nechce puštiť. Joj, trimce ho, bo on ešte slabенькý. Tak. Pozor, bo nevidím ho. Daj. Hej, no a ne, on stáva Slavo. Poď, moju Čo to krásnu. je musta? Tidi. Oto dať agregát svoj, chceš? Tidi. Neviruje. A tam daj šedu do vlečky. Ale už tam je to. A ja nehodzę się położyć, ja puszczam tak jak mi. A ja si chcem položiť. Tak. Ole, naj ho nakamerujem aj z boku ten. Pre neho nie. Hej, Ja môže. a ja ho budem wozić. Ja będę szoferować. Czekaj, daj mi to tam. Ale pozor, že neudrž hlavočka bod celú tvaričku. Tak, no. Čekaj, bo ja nevidím, či ho vidím. Neznam, či ho vidím, bo obraz pomalý. A teraz ideme. Čekaj. Tidi. Vidno ho, ale musím ísť tu. No, už nebiruje, už ne. Nie, už ne. Bali. Ole, ticho. Uľavda. Ticho buď. Aj vnútori. Ja ho trimem, to neposúvaj tak až Slavo. Hej, bo tu jak by udaril hlavku, joj. Dobre, už dojsť. Už do zlato mojo. Číka, kde? Tak. No, mu nakamerujem jeho traktor, pozor. Neviem, či ho vidno. Íď to s ním, a že by bolo vidno i vlečka, po tak tu nás s ním ísť na toto. Som tá škarenica, ja. To by mi tam bolo vidno, no. No čekaj, bo chcem ísť, či ho uvidím. Takže by bolo ho aj vidno, nebo spredu nebolo vidno. Čekaj, bo pomaly ide. No teraz ho pale vidno. A to mu zrob fotku šumu. Však ja budem robiť fotky, za to, no. Čakaj, že by bolo ich i vidno. No, nakameruješ, ale to spočítať ho naložiť na traktor. Nemám taký program, človeče, taký program drahý.
Nie możemy się wyjmować. Kameru lepszy jak Ja nie mam kazetu, ale na kamery takie fotki krasne nie sprawisz jak z tym. A ty zastawiła, ja nie fotku się zrobiła. Ja tu będę focić, jak puścim film, a ja sobie może focić. Hej. Nie pamiętam, najkrajszy moment jak zjdzie, wow. To pomaleńkie, po pół sekundy puszczasz, żeby się zadała fotku. A już jak masz kamerę, to ją postawi na stolu. A mu zrobił fotku. Siamo, można sprawić fotografii? Misio, daj Orianie rozsiedlił na stole, a mu zrobi samochód fotku. Ciao. Tu! Albo tak uczyni, że Tak, jak wtedy to, będę szumie nie wiem, fotku, damy mu zrobić na CD. No weź. A ja to kurwa Nie nie po łapię. to, żeby nie spadło. Juj, na taki stol go dawasz i dać. No to jest tu, takimi, że nie wyjdzie. O, zaś nie może opuścić, hej. Czekaj, aha, widz, czekaj, bo bardzo światło bije. Teraz. Nie brniosę na Czy ja sobie wysztrygniam, no. Zedu, co mi robi z kormanią? Popatrz tam, no. Powiedz, ocha, wiesz, Zedu, sialaką. Patrz, obzira, ole. Sebastian! Ej! Ocha, bo obzira traktor. Obzira. Tu się padł do kamery. Jo, ja już mam swoje noho. Aż teraz patrzcie, co ten ale. Sebastian! Czy daj mu pokój, on już mnie tu już ma spraweną fotku. No pójdziesz ka domu. Już jak patrzy na traktor, słabo. A, Patrz, patrz, jak chce. ty, córkę! Już mi skończył do traktora. No, idę skidit, Babu, ty kurwa, podrałeś. No, dobra,